To, čo mňa naozaj zaujalo, je váš príbeh. Ten je veľmi silný. Vy ste sa zoznámili zvláštnym spôsobom cez sociálnu sieť, ale v podstate ste zistili, že bývate 100 metrov od seba. Keď si vezmete, že ste boli dvaja cudzí ľudia, že ste sa dovtedy nepoznali a že sa zrazu vaše duše spojili, tak to je zázrak, lebo to je niečo, čo sa nedá vysvetliť ničím. Taká horúca je vaša láska, ako je dnešný deň. Podľa mňa nikto, ktorí tu sú, nezabudnú na dnešný deň v Trenčíne, že tu zhoreli všetci proste, ale láskou k vám. Nám dovolte vás tu z celého srdca privítať a poďakovať vám, že ste si aj napriek situácii, aká bola posledný rok, ten deň rezervovali, že ste verili, že sa tento deň uskutoční. Všetci, ktorí ste tu, ste pre nás veľmi dôležití a máte v našom živote naozaj nezastupiteľné miesto. Presne si pamätám, keď mi o tebe Tatianka prvýkrát rozprávala. Bolo to na brehu Dunaja, už vtedy bolo jasné, že si to ten pravý. Oči je žiarili, srdiečko búchalo a to, čo bolo tam niekde hore napísané, sa stalo skutočnosťou. Nech aj váš príbeh večný, aj keď ty si, Peťo, nemusela 3 roky kopať studňu ako Omar, stačilo kliknúť na LinkedIn. Som šťastná a vďačná, že môžem byť súčasťou vášho príbehu. Ďakujem vám obom a pripijam na vaše zdravie a nekonečnú lásku. Vy ste sa rozhodli, že chcete byť manželia. Obrovské puto, obrovská sila. Je to veľký dar aj pre vašu dcéru. Myslím si, že to bude zase úplný nový rozmer jej života.